ジオ主席が開く。Ahoj, ja som Kupus a vítam vás u nového videa. Dnes tu máme opäť po dlhšom čase ďalší príbeh. Píše sa piatok, išiel som do Lidla, pretože som si chcel spraviť nákup na víkend a mal som napísané v telefóne, že čo presne si chcem kúpiť. Takže som prišiel do toho Lidla, už ako som chádzal cez prvý regál, tak som si tam hodil pečivo, pretože tam pečivo rozvodňávalo, tak som tomu neodolal, hodil som si pečivo do košíka, prešiel som ku ďalšiemu regálu a tam som si hodil slané veci ako napríklad popcorn alebo chipsy. Prechádzal som cez mraziace boxy, zobral som si všetky potrebné suroviny, nahádzal som to do košíka a ja som mal pri sebe stravné lístky. Mal som 4 stravné lístky, čiže to znamená, že to je 360 a máte tam to rozčlenené, že presne do toho stravného lístku si musíte kúpiť, lebo keď to kúpite nad limit, tak potom musíte už zaplatiť. No a nakoľko ja som nemal pri sebe žiadne financie, žiadnu hotovosť, pretože ja väčšinou všetko platím len cez kreditnú kartu. Nemal som ani kreditnú kartu pri sebe a mal som len pár centov. Tým by som to nejako nezacvakal. Mal som v pláne spraviť nákup do 14 eur. Košík som už mal plný, pomaly kráčam pri pokladni, začal som všetko vykladať, dal som tam aj tašku. Ja keď väčšinou chodím nakupovať do Lidlu alebo do nejakého supermarketu, tak ja si väčšinou napíšem, čo presne chcem kúpiť, rozpíšem si ceny tých produktov, že aby som sa nenechal náhodou oklamať alebo tak, alebo aby som náhodou niečo nezobral navyše, tak ja si vždycky urobím takú rozpisku. Ono to vždycky vychádza o euro alebo o dve drahšie. Problém je, že to vždy vychádza o niečo viacej, ale všetko, ale že úplne všetko si dávam do kalkulačky a všetko si to zrátavam. A ja neviem, či tá kalkulačka nevie rátať, alebo som taký blbý, že si to neviem zrátať všetko. Lenže viem, že to vždy vychádza o nejaké euro alebo 2 eurá drahšie. Takže tentokrát som to všetko vyložil, za mnou prišiel taký ale 50-ročný pánko, ten si tiež už za mnou vyložil nákup. Teraz predo mňou ešte stála jedna taká mladšia pani, tá si tiež vyložila nákup, všetko si odpípala, potom odišla preč. Teraz prišla rada na mňa. Predavačka vraví: "Dobrý deň, prosím vás, vyložte si nákup." Vyložil nákup, začala všetko ťukať. Jak tak stojím a premýšľam nad tým, reku dokeľu, ale čo keď to vyjde potom o euro alebo o 2 drahšie a nebudem mať na to peniaze? Tak čo mám potom spraviť? Som sa nejakým spôsobom ukludnil a všetky tie veci som dával do košíka. Naraz mi predavačka povedala, že to vychádza 16 eur. A ja som mal stravné lístky v hodnote 14 eur. Takže som jej teda povedal, že viete čo, stornujte tých 6 jogurtov, stornujte aj tieto dve zmrzliny a môžete stornovať ešte aj tieto sladkosti, však aspoň nepriberiem od toho a budem, vieš, proste fit. A ona to nevedela stornovať, chápeš? Ona to nevedela stornovať. A ja tam stojím jak degeš v tom obchode. Všetci sa na mňa tam kúkajú, že čo sa stalo, ja keby som tam niečo ukradol. Ona, tá predavačka, to tam nevedela stornovať, tak išla zavolať vedúcu. Vedúca prišla pri ňu. Začali nanovo všetko zrátavať, ja som im ukazoval, že čo majú stornovať, za akú cenu a tak ďalej, aby mi to vyšlo. Do 14 eur. Potom zistili, že sa v niečom prerátali, takže ešte raz to nanovo všetko začali rátať. Každý človek, čo išiel okolo, sa na mňa takto normálne kúkal. O, ty kokos, kúkali sa všetci takto na mňa, tí ľudia, čo tam boli v tom Lidli, ja keby som niečo ukradol. Na dvakrát všetky tie veci zrátali a za mnou bol taký trošičku dosť arogantný pánko, ktorý si tak robil dosť veľkú srandu zo mňa. Poviem vám, akým štýlom si robil zo mňa srandu. Poprvýkrát ten pánko povedal: "Prihoďte mu tam ešte kešu oriešky." Úplne bezemočný smiech. O chvíľku zostalo ticho a zas povedal: "Mladý pán, ale ja nemám kopu času." Kúkam sa na ňo, reku, čo mu drbe alebo čo. Normálne, ty kokos, však počkám chvíľku 3-4 minúty, čo oni to tam stornujú a odídem preč, chápeš? Takže, alebo ja som mu normálne chcel povedať, že keď sa ti neľúbi bráško, tak chod do vedľajšej pokladne. Tam budeš mať voľnú pokladňu, tam sa skôr vybavíš. Tak čavo sa zobral, zobral si všetky nákup z toho pasu, nahádzal to všetko do košíka a premiestnil sa pri druhú pokladňu a potom odišiel preč. Takže týmto to teda asi celé skončilo. Tak na budúce, keď budem nakupovať opäť za stravné lístky, tak už si pre istotu zoberiem aj nejakú hotovosť so sebou. Aby to nedopadlo nejako takto, že vznikol chaos, zablokoval som celú pokladňu a bohužiaľ sa nevedeli pohnúť. OK, dámy a páni, týmto mi to bolo všetko. Pokiaľ aj vy nakupujete za stravné lístky, tak si dávajte na takúto vec bacha a niekedy je lepšie mať pri sebe hotovosť, kdežto by ste mali len čiste za stravné lístky nakupovať a potom by vám to nevydalo alebo by ste prekročili limit. Týmto mi to bolo teda odo mňa všetko. Mňa by teda ešte zaujímala taká informácia, koľký z vás nakupujete za stravné lístky alebo už máte skúsenosť so stravnými lístkami a nakupujete s nimi. Napíšte mi dolu do komentára. Pokiaľ si na toto video natrafil zcela náhodne, zaujala ťa moja tvorba, páči sa ti, určite budem rád, ak sa prihlásiš na odber, zakneš zvonček, tým pádom ti neunikne žiadne video. Nezabudnite sa pozrieť na všetky sociálne siete, ktoré sú v popise videa. Ďakujem vám ešte raz pekne za pozornosť a pokiaľ si na toto video natrafil zcela náhodne, zaujala ťa moja tvorba, páči sa ti, určite budem rád, ak sa prihlásiš na odber, zakneš zvonček, tým pádom ti neunikne žiadne video. OK, vidíme sa pri nejakom ďalšom príbehu. Ahojte.